A teraz sa z oblasti módy prenesieme na tanečný parket. Počas jarných prázdnin sa konal denný tábor pre deti, ktoré majú radi hip-hop. Hlavným lektorom nebol nikto iný ako u nás najvýraznejšia tanečná osobnosť Laci Strike. Takže sú prázdniny, deti sú nadšené, nemusia byť v škole, niečo sa naučili, je tu dobrá zábava. A keď vy si spomeniete, vy ste boli aký žiak? Bavila vás škola? No mňa škola, neviem, či úplne bavila, ale nemôžem povedať ani, že ma úplne nebavila. Ja som bol taký priemerný žiak. Boli predmety, ktoré som mal radšej a predmety, ktorých som sa bál, lebo mi až tak dobre nešli a taký normálny žiak. Tieto tábory denné sú už také legendárne, tie vaše. Čím to podľa vás je? Je to tým, že je taká rodinná atmosféra, alebo čo zohráva to plus? Ja neviem, no my tieto tábory robíme už 13. rok, asi 14. už teraz dá sa povedať. No a nám sa napríklad v Lani stalo to, že pred letnými prázdninami sme ani nespustili kampaň, lebo to bolo vypredané. To znamená, že nás to teší, že je taký záujem, ďakujeme a tento tábor, konkrétne tento v Košicách je výnimočný, lebo sme urobili taký prvý pokus, cez jarné prázdniny sme skúsili zabaviť vaše deti a myslím si, že sa to podarilo. A to znamená, že je to taká predzvesť toho, že prídeme aj v lete. Rada tancuješ? Hej, veľmi. Chodím na disco dance tance, mám veľmi rada hip-hop a proste tance. A čo sa ti tu najviac páčilo? No, jak sme sa hrali, kreslili, ale hlavne, jak prišiel Laci Strike a trénovali sme s ním. Najlepšie bolo to, že som sa prvýkrát začal učiť tancovať. Čiže ty si tu prvýkrát, predtým si nikdy netancoval? Nie. Nie je to tak dávno, pár rokov dozadu ste tu mali aj svoju tanečnú školu, to už neplánujete opäť? Nie, to už neplánujem a v tom mám náhodou celkom úplne jasno, že toto nechcem, lebo bolo to veľmi náročné logisticky to zvládnuť. Aj keď sme chodili, tak trošku nám tu pokulhávala platobná disciplína a to poviem na rovinu, že preto nám to celé skončilo, lebo som už strátil trpezlivosť, takže tak. Tak to je trošku hanba na Košice, áno? To je škoda, lebo fungujeme v Anglicku, máme školu, fungujeme v Nitre a tam to ide super, aj v Bratislave je to super. Takže je to veľká škoda, lebo boli tu veľmi talentované deti, išlo im to veľmi dobre a je to škoda, lebo aj ten kolektív, ktorý bol v Košicách, bol veľmi silný. Dnes je taká doba, že súčasné deti už majú veľa možností, keď chcú tancovať, hej, že dá sa sústrediť aké kurzy, školy tanca, ale pokiaľ viem, vy ste začínali trošku neskoro, v 14 rokoch, a podľa čoho ste sa učili tancovať vy? No, ja som sa učil niečo z telky, čo som si matne pamätal. Veľa vecí som skúšal, takže pokus omyl, aj tak pudovo, podľa hudby, že čo mi hudba povedala. A toto mám tak zachované dodnes. Aj keď teraz už naozaj mám aj tu, ten foundation sa to volá, že sa stretávam s chlapcami z New Yorku a riešime úplne tie kroky dopodrobna presne s tými ľuďmi, ktorých vymysleli a to ma strašne baví na tom hip-hope. Ale ja som začínal naozaj tak, že veľmi mi tie informácie nemal v tej dobe kto odozdať, ale vďaka tomu možno je to také, že je ten môj tanečný prejav možno trošku taký iný, lebo je tam trošku také osobitej špiny a to znamená, a to je dobre, lebo to sa volá, že flow, ako keby taký vlastný prejav, to znamená, že sa odlišujem trošku od ostatných. A to nehovorím teraz, že akože ja neviem čo, že strašne sa deje, ale toto je taká vec, ktorá možno, že ma malinko odlišuje od ostatných a toto učím aj tie deti. Že nech pochopia, že OK, toto je základný krok, ale ja som takáto osobnosť a ja som veselý človek, tak to zatancujem veselšie a keď som
vážnejší typ, tak akože to zatancujem s iným nasadením a keď mám energie toľko, že idem vybuchnúť, tak vybuchnujem v tom kroku a keď chillujem, tak chillujem. Pokiaľ viem, nedávno ste urobili tanečníčku z Eriky Judiniovej na Facebooku. Neurazila sa? No neurazila sa Erika, aj som jej písal potom nejakú SMS-ku, že ja som netušil, že taká vec stane, ale to obletelo úplne Slovensko a bolo to veľmi vtipné. Teda mne to prišlo hneď vtipné a ľuďom tiež. Erika bola úplne super, ako zasmiala sa, povedala, že wow, že dobrý fór a bolo. A máte nejaký tip, z koho iného, z ktorej celebrity by ste mohli urobiť tanečníka najnovšie? No ja by som ocenil, keby Darinka ešte viacej tancovala. Ona tance super, je veľmi dobre pohybovo nadaná. Ja som jej choreograf a fakt by som uvítal, keby prišla na ten tréning častejšie a keby sme mohli potrénovať, lebo tam ona má úžasnú ako keby rezervu a zvláda by to ako nič. A tie výstupky by boli ešte viac nabombované, aj keď sú nabombované už teraz. A nabombované vystúpenie bolo aj to, ktoré predviedli deti svojim rodičom na záver tanečného tábora. Kto vie, možno práve medzi nimi je budúca Darinka či Laci Strajk.